Priatelia, máme skvelú správu. 1. júla sa naše modlitebné stretnutia otvárajú, takže už sa uvidíme nielen cez internet, ale aj naživo a budeme sa môcť spolu naživo modliť. Presne tak. To znamená, že o týždeň už sa tu môžeme spolu vidieť. Ale dôležité je, aby sme dodržiavali bezpečnostné opatrenia. To znamená, že prídeme s rúškami, ktoré si nasadíme takto na ústa a bude pripravená dezinfekcia na ruky. Čiže budeme si dezinfikovať aj ruky. Takže veľmi sa tešíme na vás a príďte. Čaute. Čaute. Spôsobom a prístupe vás bude čakať dezinfekcia na ruky. To znamená, že si vydezinfikujeme takto ruky a môžete chodiť ďalej. Tak sa na vás veľmi tešíme a vidíme sa. Čaute.